rok bol riadna drina. Húpa predaje, práca iná. Ťažký súboj s bankami, ale už je za nami. Makali sme, jak to išlo, že by vám to všetko vyšlo. Poriešiť vám bývanie, uspokojiť želanie. Sadnem. Počkaj. Ja neviem text. Zdravie, radosť do života, šťastie nech sa pri vás botá. Na Vianoce iba radosť. V novom roku žiadnu starosť.